Praktický pomocník v podobe tabletu na cestách, pri práci či pre okamžitú komunikáciu patrí k osvedčenej výbave nejedného technologického nadšenca. No vpred si razia cestu tzv. Multifunkčné zariadenia pre viacero možností využitia. Lenovo jedno také prináša. Je ním elegantný, čierny, 10-palcový IdeaPad Mix 3. Jeho balenie je o niečo väčšie. Nie je v ňom totiž len zariadenie. Preto hneď na úvod určite poteší praktický obal aj s plne funkčnou klávesnicou. No a ďalšia škatuľa už patrí tabletu. Mimochodom, ten je v nej hneď na vrchu. Priložené sú samozrejme aj návody, mikro USB nabíjací a dátový kábel a samozrejme USB nabíjačka. Všetko podstatné, čo Mix 3 dokáže, sa odohráva na LED obrazovke s rozlíšením 1920 na 1080 bodov, teda Full HD. Širokouhlý displej je podporený technológiou IPS a tak dokáže zobrazovať živé farby v takmer 180 stupňových pozorovacích uhloch. Navyše, ako jemná odozva po zadaní príkazov, používateľovi v rukách vibruje. Jeho najväčšou výhodou je to, že sa dá jednoduchým pohybom pripojiť k dokovacej stanici s klávesnicou AccuType a premení sa na plnohodnotný notebook. Okamžite sa dokáže prepnúť z režimu tabletu do režimu notebooku a naopak. Dokovacia stanica sa okrem toho dá využiť aj ako stojan počas ovládania tabletu prstami alebo bude praktickým obalom pre prenášanie zariadenia. IdeaPad je vybavený procesorom Intel Atom so 4 jadrami a rýchlosťou 1,33 GHz. Do vienka dostal operačnú pamäť s veľkosťou 2 GB. Bezproblémové ukladanie filmov, fotiek, e-mailov či dokumentov je možné priamo na vnútorný úložný priestor s veľkosťou 32 GB. Systém pracuje s operačným systémom Windows 8.1 vo verzii s Bing, čiže s vylepšeným vyhľadávacím systémom. Tablet dokáže reagovať na všetkých 10 prstov vďaka zabudovanej 10-finger multitouch technológii. Určite poteší už predinštalovaný kancelársky balík Office 365, ktorý okrem iného umožní uložiť dokumenty aj do dostupného cloudu od Microsoftu s názvom OneDrive. IdeaPad má zabudovanú Wi-Fi technológiu, podporuje pripojenie k ďalším zariadeniam aj pomocou Bluetooth či priamo cez USB 2.0 a 3.0 porty, prípadne cez HDMI výstup. O interpretáciu zvuku sa starajú dva zabudované 1W stereoreproduktory. Multimediálny a zároveň aj povedzme pracovný nástroj, to je Lenovo IdeaPad Mix 3. Tablet a notebook v jednom, presne podľa toho, čo v danej chvíli najviac potrebujete.